A, čo nového? Vo štvrtok som išiel na stretnutie esperantského kurzu v Hamburgu, pretože bol prednáška Chucka Smitha, ktorý je riaditeľom esperantského kurzu v Duolingu. A on prezentoval Duolingo. A bol to veľmi zaujímavé. Mal také straničky v prehliadačom a tak mohol ukázať, ako sa zdá, ako sa vyzerá. Áno, ono ako vyzerá? Opýtal sa, kto z tých, ktorí boli tam, sa učil Esperanto cez Duolingo. A boli tam traja, štyria. Traje štyri. A koľko ľudí tam bolo? Okolo 20, bolo to dosť veľa. Normálne, keď už som nešiel veľa dobu, ale keď som chodieval, bolo to 10, 8, niečo také, ale vo štvrtok večer bolo to veľa ľudí. Ja tak hovoril nielen o Duolingo, ale aj väčšinou o Esperance tým kursom na Duolingo. A jedna bolo to pre jednu prvý krát, že sa učila Esperanto, keď začala s Duolingom. Ale pre mňa, ja som pracoval s Duolingom, študoval, sa učil, ale aj predtým. A bola tam aj jedna Švédka, Všetko, ktorú som stretol v tým polyglotskom stretnutím v Berlíne minulý rok. A som hovoril s ňou po Esperanto a som hovoril, som povedal, som jej povedal, že nevedel som, že hovoríš po Esperanto. Si to nemala v tvojej, ako je to, Menovka alebo vizitka. Kartička. nie bolo to kartička, ale mali sme to tak na naše oblečenie, aby iní vidia, čo je naše meno. Menovka. A to bolo tvoje Menovka? meno a jazyky však? Áno. No, to menovka môžeš OK. povedať. A ona povedala, že vtedy som už nehovorila Esperanto. A tak. Rýchlo sa naučila. Áno. Začala v auguste, hovorila, a tak je to len 4-5 mesiacov, ale mohli sme sa porozprávať po Esperanto. A ona počula všetko, prednášku, celú prednášku a zdalo sa, že nebolo to problém pre ňu. Tak Čiže je super. dobré. A tá prednáška bola po esperantsky. Áno. Celá. Celá, áno. Ten Chuck Smith, on je Američan, a tak, ale hovorí veľmi dobre po Esperanto. Pravdepodobne aj po nemecky, pretože žije v Berlíne, ale neviem o tom, ale viem, že hovorí po Esperanto a je tak. Nie je práve riaditeľ, ale sú
8 si myslím, ktorí pomáhajú v ten kurz, ale on je asi hovorač, Hovorca. hovorca, keď napríklad povie niečo, ako je to po slovensky, televízia a noviny a tie tlač? Á, tlač, je. Tlač, alebo skôr média. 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 Tak pripravuje členky, artikuly, Článok? Články? články Článok, hej. pre nich. Ja, a tak vie Super. veľa vecí o tom. Bolo to zaujímavé. Čiže Ja si sa... mal zaujímavý štvrtok. Áno. A potom boli otázky, a niektorí už poznali o Duolingo, niektorí nepoznali a tak kladali otázky. Nebol to... Kladať otázky. A čo som sa chcel pýtať, boli všetko Nemci? Asi všetky, všetci, ale tá Nie, to nevieš. Švédka a Japonka, a jeden je, ne, on nebol tam, on je člen klubu, ale on je Holandčan, Holandian, ale väčšinou boli Nemci, áno. Super. Rozšírené. V Nemecku je veľmi rozšírené Esperanto však. Áno, zdá sa to. Keď napríklad v ten SES, letná škola Esperantu na Slovensku, sú každý deň, každý rok boli veľa Nemcov, aj veľa mladých Nemcov, OK. Nemkov, Nemcov. Nemcov. Nemcov, áno. A čiže keby takto si zoberieš, keď predstav si, že si ty si Nemec a nehovoríš žiaden jazyk, iba nemecky. Aký jazyk je najbežnejší sa naučiť? Angličtinu? Áno. Každý Nemec musí sa naučiť angličtinu v škole. To neznamená, že každý Nemec ovláda ten jazyk, Áno, áno. napríklad moja žena, ale musel to naučiť v škole. Ja. A tak, ja. Je to najrozšírený jazyk v Nemecku. A potom, aký? Potom je to ťažké. V školách si myslím, že potom je to či francúzština, či latinčina, ale teraz už aj taliančina, španielčina tie. Čiže tie také tie normálne jazyky. Áno. Normálne jazyky. Ale ak nehovoríme o jazykoch, ktorí sa naučia v školách, sú aj ruština, turečtina, srbština, hrvatština, pretože sú veľa ľudí, ktorí prichádzajú z tých Áno. krajinoch, z tých krajín. A preto sú aj veľa ľudí, ktorí hovoria také jazyky. Dobre, no zaujímavé, lebo v Nemecku môžeš si vybrať. Máš prístup k veľa zdrojom. Ale dobre je podľa mňa, keď hovoríš po anglicky, lebo vtedy môžeš si na internete, máš veľa, viacej zdrojov. Napríklad ja viem, keď ja ako Slovák, keby som sa chcela naučiť po nemecky napríklad, tak cez Slovenčinu nie je toľko veľa zdrojov. Zdroj, to je miesto, od kedy Áno. niekto Áno. prichádza. Zdroj. Čiže informácie. Všetko len po slovensky, ale keď vieš angličtinu, tak už máš viac. Áno. Už je to jednoduchšie. To aj ukázal pre Duolingo, že pre hovoriaci angličtiny sú 20 kurzí po Duolingo, ale po hovoriaci nemčiny sú len
3, si myslím. Tak, Ale ak videl si. chceš sa učiť iný jazyk, je to dobré poznať angličtinu. A ako on prezentoval čisto Esperanto na Duolingu? Prosím? Že on, ten Chuck, on prezentoval čisto Esperanto na Duolingu. Čisto? Iba Esperanto. Iba Esperanto. Áno. Ukazoval, že sú iné jazyky, ale hovoril len o esperantskom kurzom. O esperantskom kurze. Lebo myslíš, že to, že to Esperanto na Duolingu, že naučíš sa z toho? Dá sa z toho naučiť? Aspoň základnej úrovni, áno. Čo povedal, že až okolo 300 ľudí každý deň, ktorí skončia ten strom, aký hovoria, ten strom s... s vetvami, nej vetvy. Vetvy. Vetvy, OK. Všetky hodiny spolu sú ten strom jazyku. Nie, je to dobré a môžeš to aj na, môžeš mať aj aplikáciu na telefóne. Čiže je to veľmi jednoduché. Áno. A jeden, ten, ktorý je riaditeľ klubu, už tento večer si inštaloval aplikáciu na svoj telefón. Musím to skúsiť. No presne, áno. Potom nevieš všetko. Nemôže taká internetová strana učiť všetky jazyk, ale je to dobrý úroveň od koho, od čoho môžeš pokračovať. Ukázal aj stránka, ktorý sa ukazuje, keď skončíš ten strom, ktorý hovorí, skončil som kurz, teraz čo robím? A mal veľa zdrojov, z ktorých sa dá počuť, alebo čítať, alebo sa učiť viac. Dobre. A tak to je veľký dobré, áno. Dobre, takže si mal zaujímavý štvrtok? Áno, a ty? No ja som bola chorá, čiže bola som doma. Oh, OK. Ale včera už som bola v práci, všetko v poriadku, a ja som včera večer bola na futbalovom zápase. Bola som pozrieť. Veľmi zaujímavé tu v Holandsku o futbal. Lebo pre mňa Holandiania sú veľmi takí milí, usmievaví, tichí, ale na futbale všetci boli nahnevaní, kričali, čiže to bolo veľmi, veľmi vtipné, čiže to bolo zaujímavé. A dnes pôjdeš do univerzity? Ja napojím na univerzity v Leiden. Okay. Tam majú deň otvorených dverí. Čiže pôjdem sa pozrieť, je zaujímavé, čiže viac informácií chcem získať ohľadom štúdia. Čiže uvidíme. Počasie máme pekné. No, dobre. Ale myslím, že cez noc snežilo. OK. Bo ja som otvorila rolety ráno a sneh. Aha. Trošičku veľmi málo, ale snežilo. U vás máte aké počasie? Oblačený. Oblačený. Áno. Máme čisto. No, ako zvyčajne je to... v Hamburgu nemáme často slnko. Myslím si, že je to preto, že sme blízko mora. Myslím, áno, to je to isté. Rýchlo sa to mení asi. A tá vlhkosť. To aj. Vieš, že cez Hamburg teká Labe?
A to je aj, to môže rozdeliť počasie. Môže byť, že v Hamburgu, v stredu Hamburgu je slnko, ale u nás prší, alebo opak, áno. Že tie počasie skončne nie prichádza ďalej, keď je tá rieka. A neprekročí rieku. Áno, môže byť, že oblaky sú len v juhu alebo v severu. A je to zaujímavé. To je pravda, áno. Ale keď, potom myslím, že máte takmer také isté počasie ako tu v Holandsku. A pravde by som povedal. A keď chcú ísť ľudia z Hamburgu, keď chcú mať slnko, kam idú? V Majorku. Je to také obľúbené? Áno, veľmi, veľmi áno? obľúbené. V celej Nemecku je to asi 17. spolková krajina v Nemecku. Aj keď nebolo euro, myslím si, že sa dalo platiť nemeckými markami tak v Majorke, pretože bol taký veľký, taký veľa Nemcov. Čiže teraz na Majorke je druhý oficiálny jazyk nemčina. Môže byť. Môže byť. OK, to som nevedela, čiže Majorka. A v Nemecku? Chodívaš tiež niekedy na dovolenku do Nemecka? Niekde v Nemecku? Ja si nie, ale sú obľúbené mesta, napríklad s krátkym A? Miesta? Miesta, áno. OK. Napríklad v more, či Baltské more, či Severné more, keď sú tak piesok, ale aj Schwarzwald, to čierny les. Áno, poznám, áno. Je to obľúbené, sú to hory, ak chceš ísť, prechádzať sa, ísť na túry. A či ne. Aj mesta, napríklad na Berlín, Mníchov, možno aj Hamburg, a chceš múzea alebo kluby, neviem. A ktoré sú také, ktoré mesto je podľa teba pekné v Nemecku, také proste, že sa fakt oplatí vidieť? Ja si myslím, že Hamburg je pekné mesto. Čo je špeciálne na Hamburgu? A má veľa stromov a parkov, a tak je veľké mesto, ale je aj zelené mesto, aj preto aj pekné mesto. Má tie históriu, to diepis, ale... Prístav samozrejme. Prístav má veľký prístav. Áno, je aj to jazero Alster, ktorý, ja neviem, či je pravda jazero, je to rieka, ktorý je veľmi široká, tak je asi jazero. Dobre, jazero, ktoré odteká, možno. Áno. Neviem, nikdy som nebola ešte v Hamburgu, ani v Berlíne. Ale akože pochodila som dosť v Nemecku, napríklad to ja, čo týka, hej, Düsseldorf, Hamm, Leipzig, tieto. V Düsseldorf sú veľmi Japonci. Japonci, veľa Japoncov? Áno, neviem prečo vlastne v Düsseldorf je, ale zdá sa, že sú tam veľa z nich. Sám, neviem, to som si nevšimla. Je to... Zaujímavé, Nemecko je pekné, myslím. Nemecko je veľmi rôznorodé, je veľké a môžeš vidieť takmer všetko tam. Áno. Aj hory, nížiny, aj more. Presne, presne. Čiže odporúčaš Hamburg? Áno. Ale
keď chceš vidieť napríklad historické mesto, Hamburg nie je také dobré, pretože v vojne veľa Budov, budov. budov zničili a tak rekonstruovali nové budovy. A tak, ak chceš staré budovy, musíš ísť v iným mestom, v iné mesto. Do iného mesta. Lebo viem tu tiež Rotterdam. Tiež vo vojne bol zničený. Väčšia časť. Čiže tiež toto Rotterdam nie je historické mesto. Ale keď už napríklad ideš do iného, už vidíš rozdiel. Hej, nová architektúra, stará architektúra. Čiže, ale ja odporúčam, ak niekto chce ísť do Holandska, musí prísť do Rotterdamu. Poznáš to mesto v Holandsku, ktoré kde niečo konstruoval tie mosty, ktoré sú na banknoty, na eurobanknoty. Nie, myslím, že neviem, ktoré Ale myslíš. vieš, že na každú banknotu sú mosty z rôznych časov, dobov. Tí, ktorí maľovali mosty, nechceli, aby sú niečo konkrétne. A tak je len príklad toho času. Ale bol to jeden Holandčan, keď konstruoval novú regiónu z no novej zemi, ktorí sú ťahali z vody, tak konstruoval taký, mosty, také mosty, ktoré sú pravde tí na banknoty. Tak teraz existujú tie mosty A nevieš, niekde v Holandsku. ktorá bankovka to je? A všetko. Petorka je iný most ako v Aha. desiatka a v dvaciatka je iná most. A tak sú to 6, 7 rôznych banknotách Ah, okay. a tie 7 mosty konstruoval. Ty všetky 7 mostov. Ja myslím, čo má to. Tak to desiatko je to kamenný. Aha, Dvaciatko je to taký iná Trošku iný kamenný kamený. a to je to Aha, rómske. to sú tie. A Áno. tak tie všetky konstruoval. Čiže on ich teraz postavil. No, zaujímavé. Áno. A keď si mali vy ešte nemecké marky, tak čo bolo na tých bankovkách? Ľudia, napríklad bol to Gauss, myslím, o 50-ko, na 50-ke a Clara Schumann v 20-ke Čiže ľudia, všetko ľudia. ľudia, áno. U nás tiež na slovenských korunách tiež boli ľudia. Naše peniaze boli veľmi farebné. Modrá, napríklad 20-ka bola zelená, 50-ka bola modrá, ale fakt pekné, také síte farby. Síte farby. Čiže ak by si pozrel napríklad na internete, že si napríklad slovenské koruny, tak uvidíš veľmi také pestrofarebné. A to je veľmi nezvyčajne pre Amerikancov. Áno. Sú všetky zelené. Ak si myslia, že naše peniaze sú aký peniaze hry, také monopoly peniaze. Aha, tak na hranie. Áno, pretože len tie sú farebné u nich. Áno, to môže byť. Ale vieš, napríklad podľa mňa doláre sú veľmi veľké. Úplne, že
Neviem, lebo keď som pozerala, keď si porovnáš dolár napríklad k 5 eurovke, tak 1 dolár je strašne úzky a dlhý. Aha. Neviem, mne sa zdá, mne sa aspoň tak vyzerá, že sú tie doláre veľmi, veľmi veľké. Okay. Neviem, ale inak, viem, že Holandianie tiež mali veľmi farebné, čo to oni mali? Holden. Hej, oni mali tiež veľmi farebné. Čiže aj... Pamätám si, že mali dva, golden, dva a pol. To bolo veľmi... Neviem. Veľmi divný pre dva mňa. Dva a pol? Dva a pol, áno, okay. Tie minca. Sranda. Áno. Viem, že napríklad oni tu, Holandiani, vieš, teraz keď máme eura, tak 1 a 2 centy, oni nepoužívajú 1 a 2 centy. Á, v Holandsku? Čiže nie, ale okay. Aldi, máme Aldi a Aldi je nemecké. Mm-hmm. Čiže keď ideš do Aldi, tam môžeš používať a tam ti aj dajú 1 a 2 centy. Aha. Aha. Čiže tam len môže, ale inak oni nepoužívajú. OK. A tak okrúhlia ceny. Zaokrúhľujú, áno. Mm-hmm. Keď platíš hotovosťou, tak oni zaokrúhlia, ale keď kartou, tak normálne presne, hej. Napríklad okay. 34, tak normálne 34. No lebo oni si všetko zjednodušujú. Podľa nich je to zbytočné. Máte také malé mince. Aj vo Finlandsku, začiatkom vo Finlandsku, rozdali 1 a 2 centy, ale len pre ľudí, ktorí sporia, ale... Ktorí zbierajú. Zbierajú, OK. Celkom všetko nepoužívali od začiatkom. OK. No, niekedy to, no. Dobre, tak veľmi zaujímavé. Ďakujem za rozhovor. A ja ďakujem veľmi pekne, veľmi super, super, veľmi teším sa s tebou, Filip. Máš veľmi dobrú slovenčinu, tak, musíš ďakujem. Len rozprávať. Nemôžeš prestať, lebo zabudneš. OK, ja musím to... Nie, dúfam, ja dúfam, že zostane slovenčina takáto a ešte bude lepšia. Ďakujem. Veľmi dobre. Som hrdá na teba. Ďakujem. Teším sa s tebou. Len pre teba. Ďakujem. Ale ja. Nie, dobre, tak dúfam, že nezabudneš slovenčinu. Veľmi pekný jazyk. Áno. Dobre, tak držím palce. A ja, možno sa uvidíme aj zase. Dobre, dúfam. Dúfam, pájem ešte pekný víkend. Okay, ahoj. Ahoj, ahoj. Ahoj, čau, čau.